Tento videorecept venujem zelenine, ktorá je podľa mňa nespravodlivo podceňovaná, alebo skôr nepovšimnutá, to bude asi výstižnejšie. Je to pór. Obyčajne, keď z neho niečo pripravím s radosťou, čítam, koľký pór bežne a kreatívne používate, ale keď sa spýtam, čo ste naposledy z póru pripravili, neraz je to len o tom, že skončil v polievke. Takže dnes to bude jeden rýchly nápad na pórkovú nátierku s brinzou. Použijem len zo pár surovín a samotný pór dostane absolútne solo, lebo osolí ho brinza a chuťovo ho doladia cesnak z čili. Vznikne tak síta, plná a výrazná chuť, pretože presne to od nátierky tohto druhu očakávam. Vynikne na hrianke, aj v sendvičoch a ešte stále sa dobre kombinuje s inou čerstvou zeleninou alebo menšími doplnkami. Tu je recept. Pór najskôr zbavíme koreňovej časti a podľa potreby aj poškodených vrškov a vňate. Potom ho aspoň zľahka umieme pod tečúcou vodou, čím odstránime hrubšie vonkajšie nečistoty. Prekrojíme na polovice a pokrájame na rezance. Ďalšie nečistoty a kúsky zeminy alebo piesku sa neraz ukrývajú aj v stredových častiach medzi listami, preto pokrajaný pór opakovane prepláchneme v nádobe s vodou. Potom scedíme a dôkladne vysušíme v plátenej utierke. V panvici s rozohriatým olivovým olejom krátko upečieme pokrajaný cesnak, papričku a štipku čierneho korenia. Na slabom plameni miešame asi minútu, kým olej získa chuť aj vôňu. Do panvice pridáme aj pokrajaný pór. Miešame a opekáme približne 4 hodinu, respektíve kým pór viditeľne získa opečenú farbu, skaramelizuje a dostane takmer vláčny. Po 4 hodine na miernom plameni sa začne skaramelizovaný pór miestami takto prichytávať o dno panvice, čo je znak toho, že ho môžeme premiestniť do studenej nádoby a nechať aspoň čiastočne vychladnúť. Po vychladnutí pór premiestnime do kuchynského mixéra s čepeľou. Pridáme štipku soli, čajovú lyžičku citrónovej šťavy a rozmixujeme. V prípade potreby mixér zastavujeme a stierkou premiešame smerom do stredu. Na záver do mixéra pridáme brinzu, ešte raz rozmixujeme a podľa potreby dochutíme soľou. Nátierku štedro navrstvíme na opečené hrianky alebo chrumkavé pečivo, posypeme mletou paprikou či inými koreninami a ozdobíme čerstvou alebo nakladanou zeleninou, varenými vajíčkami a tak podobne. Skladovaním získa nátierka ešte intenzívnejšiu chuť a stuhne premiestnite ju do uzatvárateľnej nádoby a povrch zalejte vrstvou olivového oleja. Skombinujte ju s krekrami alebo jednohúbkami, primiešajte ju k uvareným cestovinám alebo ju zliete kyslou smotanou a získate aromatický dip k tyčinkám alebo čipsom. Dodatočne solou dochudzujte až po primiešaní brinza. Recept aj so všetkými surovinami na pórkovú nátierku s brinzou hľadajte aj tento raz dole pod videom. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj pri ďalšom videorecepte.